Rozvodovosť nie len na Slovensku stále stúpa. Novinkou v starostlivosti o deti z rozpadnutých manželstiev u nás je striedavá osobná starostlivosť. O dieťa sa týždeň stará otec, týždeň matka. V Českej republike je striedavá starostlivosť uzákonená už 12 rokov. Striedavá osobná starostlivosť je vlastne akési rozdelenie starostlivosti medzi oboch rodičov. Zväčša sa to chápe 50 na 50. Pre dieťa je prínosom v tom, že má aj mužský, aj ženský vzor. A je tam naozaj väčšia možnosť toho, že má náhľady na život z obi dvoch strán. Keď majú striedavú osobnú starostlivosť, tak majú samozrejme aj tie isté povinnosti. To znamená chodiť k lekárovi, zaujímať sa o to, aké má dieťa výsledky v škole, učiť sa s ním do školy, oprať jednoducho bežné úkony, ktoré inokedy zabezpečuje zväčša tá mama. Napriek tomu, že je striedavá starostlivosť o dieťa na Slovensku uzákonená len niekoľko mesiacov, existujú páry, ktoré takto fungujú už niekoľko rokov. Naša dcera má 13 rokov a v striedavej starostlivosti je 8 rok. Keď odchádzala od ocinka a prišla teda k nám, tak plakala za ocinkom chvíľočku a keď odchádzala odo mňa, tak zase u ocinka tých pár chvíľoček plakala za mnou. Teraz si vlastne sama vyberá časy, kde chce ako byť. Ríško má 6 rokov. Na striedavej starostlivosti sme sa dohodli približne čosi vyše pol roka to môže byť. Si mal dve izby. U tatina a u mami. Začali sme s týždňom a zdá sa, že ten týždeň vyhovuje, lebo už ku koncu týždňa sa už Ríša aj pýta na mamu. Viem, že to je tak akurát, čo mama dosť. Nebývame smutno, lebo sa striedame. Rodič jeden aj druhý môže vkladať za predpokladu, že to bude vedieť a chcieť to pozitívne. To, čo nemôže dať jeden rodič, tak to vlastne dá ten druhý, tak môžu sa doplňať. Keď sú nejaké rodičovské, tak z pravidla ideme spolu. Teraz mal zápis do školy, takže to sme tiež boli spolu obidvaja. U lekára na vyšetrení, tak to, jak to na koho vyjde. No. Ukáže čas, či to tomu dieťaťu vyhovuje alebo nie. Ale tie také všetky prognózy sú naklonené tomu, že áno, to dieťa má právo na obidvoch rodičov. Cez týždeň, keď je s ňou a má už s Vansiou vyzdvihnúť ja, tak už sa teší na mňa. A ten druhý týždeň, to zase viem už z prvej ruky, že už sa pýta za mamou. Ak rodičia nebývajú v jednom meste, môže byť striedavá starostlivosť pre dieťa pomerne komplikovanou. Reálne by to znamenalo chodiť do dvoch škôl, mať dva domovy, dvoch lekárov. To je trocha nepraktické, že všetko musí mať dvojmo, lebo chodiť s kufrom každý týždeň je nepraktické, to je jasné. Problémom trošku je, že nie je ošetrené doposiaľ napríklad trvalý pobyt. Ten môže byť len jeden. Nie je ošetrený lekár, aj ten by mal byť len jeden. No a okrem iného nie sú právne doriešené ešte aj prídavky na dieťa, kde sa musia dohodnúť, ktorý z nich bude poberateľom prídavku na dieťa a daňového bonusu. O striedavú starostlivosť je na Slovensku veľký záujem. Len v týchto dňoch čaká na rozhodnutie súdu a pridelenie striedavej starostlivosti 60 rozvedených párov. O striedavú starostlivosť je záujem aj zo strany žien, samozrejme v menšom percente prevažný záujem majú otcovia, deti. Zatiaľ je to síce krátka doba na posúdenie, tie deti sú spokojné, my sme si to aj overovali, tie naše prípady. Naša dcera má možnosť vidieť dve rôzne prostredia s tým, že v obidvoch ju milujú. V obidvoch sa môže cítiť dobre, tak je vlastne ukazuje toleranciu, ukazuje jej rôznorodosť. Podľa mňa určite lepšie, ako keby mal len jedného rodiča, k druhému chodil na navštevy. To je, lebo takto nie je na navšteve, takto je doma aj tam, aj tam. Ale najdôležitejšie zo všetkého je, že má obidvoch rodičov, že si užije rovnako s každým, každý z tých rodičov ovplyvňuje jeho život a to je podľa mňa normálny stav. Či veríte alebo nie, existujú psy, ktoré sa stravujú ako vegetariáni. O chvíľu vám prezradíme, či je to v súlade s prírodou.